Takže jo, pokračujeme tam, kde jsme skončili na streamu, to znamená naše neobvyklá trojce, Ondy Mikula, Šopaholík Adel a Slávečka. Hej, hneď ukážem jeden dôkaz. Ukáž. A ja som potom... Koukal jsem včera na Facebooku, že to přidával fotku, že potkal Ondy Mikulu v Nové Karolíně. Zadávať, čo povieš. Teraz dobre zavolajte ľudia. Je vás tu zavolaj aj 287, baranicu prepáč na okno. Infinity. Ja neviem, Zavolaj baranicu. Jej hlas poznáte tej kurvej starej. Teraz toto prosím vás. Zdravím všechny, čau Infinity, zdravím všechny, čau čau. Ahoj. Děkuju moc za připojení, díky moc. No berem, čo Počkaj, hovoríš na prosím toto ťa, celé. Venca, niečo chcem Ano? pustiť. Počkej domů, já neslyším. Jako ja si myslím, že Dia teraz ukáže, ja chcem vedieť reakciu pani Slavky, keď Dia teda ukáže dôkaz. Jako poďme to teda rozklíčovať. Rozklíčujem to, jak to bylo. Ten smích tam pozadí furt sere. Tam furt to pouští dokola. Ale bere, ja sa Falešný americký smích. s ňou baviť nebudem, lebo ona je A prečo, pravda sa ti A zle... prečo se nebaví Slávečka? Maje, bav se s ní, až vyjde pravda najevo. Toto je kto? Kto je tuto? Ty a tvoja dcera, nie? Jaj, koblížek. No a teraz Ja sa budeme s ňou baviť púšťať. nebudem. Double pirenky. Sním by sa Kurvou mikrofón. čiernu. Aha. Slávka prostě neunese kritiku, neunese pravdu. Hej, papa, ja ty... No ešte raz, prosím vás, buďte chvíľu ticho. Toto si včera... To nie som ja. To nie je môj Není hlas. si to ty? A kto to je? Nie. Však ty si lyžiarska kurva. A tvoja prasačia dcera, kto to je potom? Prasačia A dneska už máš Čuníko. fotku mojho syna, nie? Nie? A už dneska máš už fotku mojho syna, vraj, že... Nechcete sa nejak vy dve udobriť? Nie, nechcem sa. Nie. Ako prepáč, ale moje dieťa mi je viac ako nejaká táto stará kurva A vyjebaná. keď ti povie nejaké prepáčenie, Dokým alebo... bude na TikToku, ja To je som... prostě první stream, kde prostě musím konstatovat, že Adela tam opravdu není ten největší bizár. Podala, dokým ona bude na TikToku, dotedy toto s ňou budem robiť. S touto prasačou pičou. Ja neviem, čo mám na to. Môžeš mi fotku, jak môžem ukázať ja fotku? Ja vôbec neviem. Ty streamuješ na TikToku asi nevím jak dlouho, každý den jedeš 12 hodin směny a nevíš, jak se dává fotka. A pozri, tuto Počkaj, urobili mám teraz kameru. fake na mňa, Okej, pozri. pozeraj. A toto Pozeraj. robí Kripel, toto robí Pozeraj, ako zase na mňa Kripel. streamuje, čo na mňa robia. Pozeraj sem. Ale to Dceru nikoho mám s nezajíma, krížom v toto je ruke. čerstvé, toto je Pozri, čo včerajšku. robia. Čo sa To vrala, že robila ty si mi včera, syna to jej vystavila. robil ten A dneska Majko. už máš fotku mojho Ten syna. úžasný A Majko. dneska máš už fotku mojho syna, ty špina. Úžasný Majko Nejaké jej moc robí divné, tieto nie? Ty fotky na kurva nás. stará. Hej, Nie, to pán, moc dobre, divné. Úžasný Majko. Prečo skáčeš do prestaňte si toho? nadávať. Ale ja sa ťa pýtam, kurva stará. Prestaňte nadávať. Prečo? Ďakujú, Ponožko a Vendulko. Proč každé druhé slovo? Tondy, kurva, hypujeme. Počúvaj ma, Ohajo. prečo si potom Prestaňte zrazu si máš nadávať. fotku mojho syna? Zrazu máš fotku mojho syna, nejaké moc divné. Trošku kľud a normálneho rozumu. No, Bez nadávania. myslím, že... Ale ja ju hádky ináč nikam nebudem nevedú. volať, tak ma dajte dole moderátoru. Pre mňa je to stará kurva. Proste. Dobre, ale nemusíš to... No, ale ja ju tak proste volám a hotovo. Je to stará Pekný kurva, večer. je to stará Ahoj, kurva. Kira. Ale ty si tiež není svatá, ani ja nie som Pekný svatá. večer prajem Ale pre všetkým. mňa je Ty to si nám stará chcela kurva. povedať, Kira. Ja som len chcela tak akože to tu trošku ukludniť a tak nejako, viem, že neskrotná Dia má nervy, však ja to všetko poznám, tú situáciu. Aj okolo iných ľudí, len neviem, že kedy už konečne pani Slavka prestane akože klamať celý tento TikTok, lebo treba si pozrieť videa, ako to celé začalo, keď máte na to čas alebo nervy. Lebo my už proste, toto nie je len o TikToku. Toto totiž to začína zasahovať ľuďom do súkromia veľmi hlboko, do pracovných pomerov, do sociálnych systémov, na UPSVR, proste všade pani Slavka podala milión sťažností, ktoré ani jedno z toho jej neprešlo. Všade ju majú plné zuby, či sú to policajti, či sú to úrady, proste non-stop ide ľuďom do detí, do rodín, plný telefón má fotiek, ja totiž to som komunikovala osobne a pomáhala som jej dcére, ktorú vyhodila z domu pred Vianocami. Nebudem sa tu s tým chváliť, ja som totiž to Tu druhou dceru, nedaj tu akoby tu. dcerou v kontakte už veľmi dlho a to o tých týraniach a To tých jsem viděl tu hádku, no. veciach sa tu baviť nebudeme, ale kedy konečne už pani Slávka povie naozaj, ako sa veci Adela si radši stlumila mikrofon a radši drží hubu.
majú a zatajuje. Tu sa bavíme o dôkazoch, že včera som bola osobne na tom streame, keď Diane išla, Dianka, prepač, nech som povedala Diana. Pohode, moja, pohode. A stejně prostě řekni mi, jakože, proč tam prostě hrotí tu Slávku, ale Adele jakoby neřeknou nic prostě, Adele úplně lezí do prdele tam, že jo, prostě, jo, Adelka nejlepší, tohle to víš co? Je vystaviť, zháňala fotky, minule zháňala fotky Kovalíkovej syna, že prosím vás, zožente mi. Do Majka nadávala do matiek, do kuriev. Ja som s ňou došla do konfliktu vlastne ani Mě urazila mrtvou mámu. Teraz vystavila mojho syna. Zle skončia. Ty ful. do konfliktu. Ja na okienka nechodím. Ale totiž to, ja som sa dostala úplne omylom, proste som sa dostala na normálny stream, kde pani Slavka začala sam tie svoje extrémy. No. Negiftujete, tak ste kurvi, ste svine, nechodíte zadarmo predsa do divadla, čo sa tu budete na ňu pozerať, všetkých blokuje. Tak samozrejme, že ľudia si našli iné streamy, kde sa Slavka vysiela a to nič nepočujete, keď náhodou vidíte na okno. Mňa osobne, nechcem rozprávať, kto som, čo som, je to úplne jedno. Ale pani Slavka, nebudem, pani Slavka ma prekliala všetkými možnými spôsobmi od kuriev, zlabaných, psychopatov, ožratých. Moju mamu, ktorá nedávno zomrela, tak ju prekliala, do kuriev jej vynadala, neviem čo, pritom bola čerstvo mŕtva. Takže ja som s ňou vlastne takto došla do kontaktu a potom vlastne začala ma kontaktovať jej dcéra, hej. Takže ja viem veci, ktoré nie sú výmyslom, proste to sú fakty, ktoré sa nedajú zmazať ani zmeniť. A videa určite ani od začiatku, umelá inteligencia síce funguje, ale toto umelá inteligencia nie je. Každý normálny, ja som včera osobne bola na tom streame, keď zháňala Dínu fotku, a ona zabudla totiž to, že nemá vypnutý, áno, malého. A zabudla, že nemá vypnutý mikrofón, ostala z toho celá bleda. A o tom, čo akože robila aj s Jeffom, čo sa naposledy stalo v tom vlaku, jak Jeffo útočil na tú pani a ona ho podnecovala, že akože naozaj, že však to je pomaly teda trestná činnosť, dovolím si tvrdiť. A ona potom sa urobí za pol hodinu múdra, že ona nie, že ona nič, však ona buď má krátkodobú pamäť, alebo nerozumiem tomu, ale koľko ona ľuďom naubližovala, koľko ľudí išlo spáchať už sebevraždy kvôli nej a brali si pomaly požičky na ňu a ona ich vydiera osobne, jej dcera osobne mne vypisovala 1000 SMS-iek a žobrala peniaze, akože, ako chápem, keď vám niekto napíše jednu SMS-ku, že nemôžeš mi požičať 5 €, ale nie, aby to robila non-stop. Však akože potom vás zablokuje, odblokuje a toto ide do kolečka, dokola rok a pol. Ešte aj handicap vysmieva, ešte aj to Dianke... Tá tu četu. Děkuji moc, fakt moc. Adela prostě má úplně v píči. Jenom počítá dárečky, kolik posílá, koukej na to. Takzvaně vyčúraná Adela. Sa vysmieva do handicapovaných, do domovačiek a neviem čo, predsa deti z domova nemôžu za to, že sú v domove, ako nehnevajte sa, ale tak, jak ju uraža do tej ruky krivej a do neviem čoho a do cigánov a povedala, že cigánov postaviť primúr a vystrieľať a nebudem tu ďalej rozprávať, lebo to by som tu naozaj zdržiavala veľmi dlho. Ale dobre, ale keď je takáto, tak prečo si ju všetci nezablokujete a nemáte ju v piči? Ale vedia ju mám. No to my ju máme, lenže ona už zašla do súkromia a my teraz s ňou máme súdne spory. Toto už nie je o TikToku. Toto už proste sa doťahuje cez polície, úrady, daňové úrady a iné veci. Ira, povedz, ako na mňa sociálku zavolala, povedz. Áno, veď, ale nielen na teba, na x ľudí, hej? A s Jeffom, aké mali spory, veď na Jeffa Jeffo pravidelne vyvolával v jej mene na gynekologické ambulancie, do nemocníc, na urgenty, jej mamine. Jakože, fakt ti říkám, ty vole, ten TikTok, to má tak jakože stinnou stránku, jakože ty vole, fakt ti říkám, ta Adela, to je furt prostě hovno, jo. Volal, vyhražal sa smrťou, však nech sa s tým priznajú. Prečo teraz klamú? Povedz, Majko je môj moderátor, však vy ho poznáte, Adela, vy ho poznáte. Do Majka ide za to, že si s Majkom rozumiem ako kamoška. Adel, no, to je pravda, no. Já fakt jakože bych poslal třeba půlku tiktokerů v Česku mají na psychiatrii. Mají na léčení prostě, to jsou úplně asi jakože, to jsou prostě nemocní lidi, kámo, to jsou prostě normálně lidi nebezpeční jebnutí v hlavě. To prostě jakože, jak někdo tohle to prostě může dělat, ty jakože komu proklínáš děti, vole, tady vole, někomu jakože úplně jako, to už prostě jako víš co, to jako není jakoby ani jakoby už jako srandovní, to je prostě úplně jakože magořina. Vy ho poznáte. No a do Majka sa včera pustila do jeho mamy, akým právom? Do Majka ide to je prostě jakoby osobní, víš co, to prostě jako není jakože oni jako hejtují, víš co, tohleto, ale to je prostě jakože fakt už jakože, oni si prostě jdou normálně jako po krku prostě.
To je akože fakt, akože normálne akože, už akoby osobný spor. Na to, že Majkom si rozumiem, chápeš? A mamu mu bere do huby. Veď ja keď včera Benky som išla do nej. Teď A ja jsme keď sa zažili teraz tolik vyjadrím- s Majkem i vlastně s Adel, to je pravda, no. Ja keď sa teraz vyjadrím na okienku, tak automaticky od zajtra budem kurva, piča, zlabaná, právnička, jebnutá, riaditeľka banky a neviem čo ešte všetko, hej? Pamätáš sa, Dia, jak išla do mňa? Ale od Áno, takého ja človeka, viem, ako je Kira. Slavka, ti to môže Prečo dávaš prostor Špierengovej? Zase radšej mikrofón slumila taký ako Adela. byť jedno, že to o tebe vraví. Chápeš? No mne je to jedno, pokiaľ mi nezajde do môjho súkromia alebo do mojej pracovnej oblasti alebo niekde je mi Slávka, nechá ich, nech sa vyrozprávajú. to jedno, lebo TikTok je jedna vec, vypnem, dovidenia. Ale proste akože ja tu chcem len poukázať na to, že ja neviem ešte dokedy tí Raketa. ľudia chcú tomu veriť, že naozaj ona je taká, jak sa tu teraz hrala pred chvíľkou. Ona No, to není neviem. dobrá. Ona není, to je Veď veľmi ona zlý vlastné človek. deti vlastne terorizuje, vlastným deťom ubližuje, tak o čom sa bavíme, ako sa môže chovať k cudzím ľuďom? Kira, môžem na chvíľku Alena, kde sú oblečenia mladé Slávky? Kde sú jej gače? Prišla domov skoro holá. prepáčiť? Nech sa páči, však ja som len toto, lebo to by som tu bola veľmi dlho. Tu je teraz táto stará ropucha. Nebudeme hovoriť kurva, dobre tikťok. Ropucha je, ale budem hovoriť. Stará ropucha je proste pre mňa, to nezmeníte. Jej dceru vyhodila tú staršiu. Ja som jej pomohla s bývaním. Ja som odvolala, aby jej otvorili dvere. Jej dcere. Áno. Ja som z decaku, jak ma ona volá, čierna vražda, ciganka postihnutá. Ja som jej vybavila bývanie. Všetci kamaráti sa jej otočili chrbtom. Jej dcere, ktorú vyhodila. Áno, Aby to sme viem. sa pochopili. No jasné. Ja som jej pomohla a odtedy do mňa ide Bengy, lebo som pomohla jej dcere, Bengy? nechala som ju mrznúť vonku. Ja som z Trnavy, jej dcera je z východu. A dokázala som jej z diaľky pomôcť, aby to dievča neostalo na ulici. Hezky A od nej. miesto toho, aby mi poďakovala táto kurva stará, tak len ma vysmieva, z môjho zdravého syna robí postihnutého, z môjho manžela robia uchyláka a zavidí, že máme vlastné bývanie. Tak ja sa vás pýtam, či je toto normálne. Není, ale keď Nie. je jebnutá na hlavu, tak s jebnutou sa nebudem baviť, Alperen, odpojím to, chápeš? A nebudem sa s ňou baviť a pôjdem si svoj život. A keď ma bude otrvať, tak to budem blokovať a mám to na salame. A nebudem ju riešiť. Čím viacej ju riešite, tým ona Treba viacej je na čísla. koni a tým viacej ľudí ju sleduje a tým viacej ona bude ľudí uražať. Toto Komédia. je pravda. To je pravda, ale toto sa už nedá nechať. Vlastnú dceru vyhodiť. Hnus. Keď ti ide, prepáč, Ja viem, Kira, že sa to- keď dá ti sa ide to. do súkromia, ona ide ľuďom až do súkromia. Ale dobre, ale čo bude o tebe rozprávať, keď si ju zablokuješ a nebude si ju všímať? Nech rozpráva o mne, že som taký som. Mne to je úplne... Nie, toto sme sa zle Jak pochopili. to má tu vlajku v Slovensku? Je vlastenec. To není, že do súkromia ohováraním, to je do súkromia tak, že vám chodia každý týždeň zasielky, listy doporučené zo súdov, z úradov, z polícií, trestného oznámenia a non-stop zo sociálok a podobne. To není o tom, že vypneme TikTok a že dobre, nech si o mne hovorí, čo chce. Toto je Išla naozaj, dole. že non-stop sa udáva. Ste ju dali dole, či išla už ona? Išla dole. A do pani Kovalíkovej, ako sa pustila? Veď my sme ju vlastne tak Kde došla? spoznali, Už sa radšej preč sa. Konfrontácia utekla preč. Áno, že Majko, povedz tam im. to začalo, že ona jej vlastne ubytovala dceru, tú mladšiu, a tam to celé začalo. No, A namiesto vďaky išla do nej. Áno, aj do Alenky išla. No, to je strašné. pravda toto. Však tá žena má dodnes peklo, čo non-stop chodí po úradoch a sociálkach a dôchodkových a A čo je vypisuje, možno- aby jej ale tak čo zrušili je možno invalidný sociálka? dôchodok a podobne. Ale čo je môj... To je hardcore. Tak takúto... Tak dajte Dej Majka na okno, píše Mikula. Majka Ja som hore, on vám to- dával som Majka Dáme, na dáme. okno, ale nechcel On ísť. celú Nechce. kauzu. Majko, pod hore, prosím. A Majko je kto? Majko To nechce je môj ísť. moderátor a veľmi hodný človek, veľmi dobrý Prečo mi ani nechodí žiadne listy? človek, veľmi. Ale toto už nemôžem počúvať naozaj, ak ide to do tej Dianky, že Ja ešte proste, nemôžeš, Majko. že to je neúnosné, aby sa aj tak vyspievala ona domovakom. Čo ti môžu? Čo ti môžu? Veď má všetko v poriadku. No veď dobre, ale akože je ti to príjemné teraz, neviem, či ty máš rodinu a staráte sa o dieťa všetko a zrazu ťa otravuje sociálka. Akože nie je to nič príjemné, ja ti poviem na rovinu. Ale stále treba niekam chodiť, Marty. na nejaké vypočúvania. Nebudeme klamať, dáva ma stále ma udáva, lebo nezvládá hejty. Ale Kde sme? ako našla tvoju adresu? Ako ju získala? No to bohužiaľ cez mojich kamarátov, s ktorými som sa prestala baviť. Jaj, prásklite. Bola som naivná. Zradili te.
Vieš, ona to využila a takto to stále robí. Buď sociálkov, alebo polícia. Tá čo je? Mimo? A verejne tu číta zdravotné záznamy svojej céry a Marta, všelijaké... nevšímaj si ten fake, to je krypel. To je krypel, na stranu, A to ty je budeš krypel. úplne v pohode, tak prestanú chodiť, lebo Jako Slovensko, hodně jako hardcore. vedia, že ona je jebnutá a že Tam to hodně hrotí. Vieš čo, tebe sa to, ja ti poviem na rovinu, či sa na mňa nahneváš, alebo nie. Tebe sa to ľahko hovorí, lebo nie si... Počkej, existuje vlastně nějaký slovenský reakční kanál? Jakože jako nepočítáš ho třeba Dakloka nebo takhle? Jako neexistuje asi nějaký menší třeba, ne? Jakože takhle, jako na ADL nebo takhle. To není, že? tejto kauze. Ja som No už je, to ale- skúšala, týždeň, No nie. počkaj, No ale týždeň dobre, som ale- skúšala, prosím ťa, A Vena, vlastně máme tady kanál. Zdravíme tu Slovenku z Dubaje, Janičku. A to akoby už taky jakoby uzavřela svoji kariéru tím, co udělala. týždeň som skúšala ju ignorovať. Ja som ju Dubajská ignorovala. tá. Nedalo sa to. Ona tak urobila, až mi išla do syna a Dubajské ja som papíre. už vybuchla. To sa ti povie, lebo teba sa to netýka. Ale ver mi, že keby ti išla do toho, čo ti je najcennejšie, Áno, presne, nepozeral jak sa by to si. Tak ju zablokujem Ale ja som to už niekoľko razy povedala. robiť na Mě streame, zajímá názor Adely na to, ale Adela se nevyjadřuje. robiť zle, tak zablokujem. Aj 2000, aj 3000 účtov zablokujem a vôbec si sa nad tým nebudem ani ani si No, konec nebudem to bude. zapodívať. To je Nech si pravda, vraví, je len jebnutá, bude mať v hlave to, že je Henry, jebnutá, proste, ale to je, uráža vieš, ľudí. to, keď není si v tej situácii, nepochopíš. Počúvaj, ale Proste ona každý volala normálny pani rodič. Kovalíkovej normálne na obecný úrad, aby jej zrušili byt, v ktorom býva, veď to sú také veci, že to sú extrémy. To není len Ale tak, že dobre, ale nechaj keď tak... má dobrú povesť ako osoba, ako Áno, to je v poriadku. tak To je v jej poriadku. nemôžu nič. A povedia, že to len Tak taký... dobre, ale ty tam musíš ísť, keď ti dojde predvolanie a No darmo, že máš musíš, dobrú jasné, povesť. tak to chápem. Chápeš, bere ti A to človek čas. si musí Tak brať nájdi dovolenky a... nahrávky, daj im tam No, čo si nahrávky, ma dal ukáž hore, im tie Infinity? nahrávky, že to Nechápem. robí ten človek a brán sa normálne tými Jako nahrávkami. jaký policajti prostě tak můžu brát vážně, prostě, když ta Slávka tam prostě každý den posílá nějaký TOčko nebo nějaký píčoviny, jako že to už prostě jako musí brát, jakoby, tak prostě nemůžu brát vážně, ne, ty vole. Takovou nemocnou prostě osobu. Že čo o tebe Ale rozpráva. ja Ale no, můžu do bláznice dovést, vole, někam. som to aj urobila, však odtedy ma Víš co, přijde tam a další TOčko podávám. Pojďte s náma, paní, projdeme se, tady máte kazajku. Jako víš co, prostě ty vole, jako co to je, prostě. už neudala, však ako na... Tak to Adela ještě horší, prostě. Vyjadri sa, Degeš, ty ju Takže máš teraz sleduješ tiež. Takže máš teraz Degeš. No teraz však, už ale iba počuješ ma, dohry. Infinity. No, My sme ti to x-krát hovorili. ale my sme ti to mne x-krát to hovorili. mne to nehovorí, tu sa rieši teraz tá mne to fotka. prípada, nehnevaj sa Infinity, ale mne to prípada tak, že proste tebe to 1000-krát alebo 10 000-krát povedia ľudia, Ale- ty si ju aj tak zavoláš na okno. Ale ja potom som sa ju sem pustíš. nevolal, ona tu sem prišla sama. A kto ju dal Ona hore? sa sama dala No na to pozor asi, ne? Ona sama sem A přímo to prišla. pozvánku. Ja som vdával, že tu je Slavka, že som tu mal žiadosť, potom zmizla a potom nechtiac sa ukázala, lebo videla, že tu je Fashion Adel a on Fashinat. mi kulá. A ta Adela, to jsem já. však to nemá Ďakujem žiadny vážne, význam. ďakujem To ináč nemá za žiadny darčeky. význam. Ona Primátor aj tak vie, všetko Pane Bože. poprie. Ja nechápem ľudia, prečo vy akože si myslíte, že ona... Túto komenty nečítate? To je škoda energie, no sa tu takto baviť o tom, lebo... Albin Lávko, koľko Ale rokov si sedel? 19, komenty. Furt komenty. Prečo komenty? Prečo sa nevyjadria ľudia? No však ja Vieš som čo, oni sa x-krát boja vyjadril možno a- ísť aj na okno, že potom budú vystavovaní Áno, toto je a ten No, problém. preklínaní a podobne. No, To sa tak bojíte, že vás niekto bude preklínať. Ako ja osobne sa preklínania nebojím, ale tak ľudia... Na mňa sa tu, Infinity je vieš Julo, čo, není ja to ti poviem Julo. tak, To je Vieš, koľko ľudí ma preklínalo v teraz som živote? chcela povedať, nám na tu také sviečky horeli, že ani v kostole ich nemajú. Však dobre, no ale videl si, Infinity pohrebisko už vystavil decko. Takže... vidíš, aj ale teraz to je- vidíš, Beru, ale to ty je si presne. chcela, aby som si to s ňou vysvetlila. Vidíš, začnem rozprávať, ona už porad odíde, lebo... Ona neuznáva konfrontáciu vôbec Áno. to. Tak jasne, tak keď nemá argumenty, na čo by tu bola, spravila by za sebe ešte väčšiu koninu, Radšej jak robí je, čo. No, ako ja nehovorím. ona si zapne ako- svoj stream a začne teraz zase nám všetkým A tak teraz tam Pomlouvať. povedaj Wilson, je tam... Hovárať. Áno, Michael Ja Wilson som nazval, áno. Fakt, ale vážne. Čím viacej ju budete Ale riešiť, však
ľudia, vy ste videli, čo spravil? On že Slávka, nereagujte, čo si ty jej poradca osobný, alebo čo si to? Úplne, ja by som ju vyhodil zo života, úplne zablokoval a neriešil by som ju. Ale on nechápe, Ona zapravdu blokuje lidi, což já hodně lidí na TikToku, no. Třeba Adela. že A ta většinou no. stumuje, jakoby, no. Utiahneme Ne, tie to súdne zbytočný spory a dialog. všetko, čo je a potom... Chalanisko. No. Že čo? Ondy, čo hovoríš na toto celé? Ondek A má názor. Adelka? Jako je to Adela, Cože Adela konečně promluví? No tak jsem to rozvědavý, s ním vypadne za moudra. toho teda jako nechci Adela, plést, jo, Adela, jako ja to, co myslím, Adela, ja to, co myslím, t- že máš no. ďaleko na týchto ľudí. To je pravda. Ježiš, To, co tento tady Infinity, poslouchám, jak nás jako chce tak by- uraziť. Pozrite na tak ňo. by ta paní Slávka jako si zasloužila nějaký Dobre, trest. idem dole. Adelo! Vidíte, aj Adela povedala, že pani Slavka by si zaslúžila trest. No, dobre, Adelka, ďakujeme. No, Bere to tak najviac vidí asi do tej situácie, si myslím, lebo tak pekne sa k tomu vyjadrovala, aj tomu dosť rozumie, takže myslím Tak si, že... ja, akože vieš čo, ako ja som to povedala jasne, ako ja, akože aj jej som mu chcela povedať, ako za mňa normálny postup je taký, mne kebyže hoci kto by to poslal fakt fotku dieťata, tak ja prvé oslovím tú osobu, ktoré je to dieťa a pošlem, že tak tuto máš ten nick a tuto mi poslali fotku tvojho syna, ak je to tvoj syn, Ale vieš, vidíš, nechcela ani nič môže to byť zaujímavé, nie? hociaká fotka, na čo to budem, akože čo Infinity mu budem posielať, keď čo on s tým nemá ani spoločné, na čo mu to budem Z posielať. TikToku Tak keď sa teba to chcem týka bloknúť, vidíš? tvojho syna, tak by som ti to poslala. Ja som to povedala, ja od začiatku si stojím za tým, že proste pani Slavka s Jeffom idú v ruku v ruce a za tým profilom, za všetkým sú oni. Toto je môj názor. Může Áno, být, to no. všetko len hrá na ľudí proste za nejaké skurvené coiny, ktoré aj No, tak teraz asi. aj ich nemajú, lebo proste nikto ich teraz nechce podporovať. Presne, lebo Beru, za prvé už sú presne. prefláknutí. Ďakujem ľudia za gifty, ale mne naozaj nemusíte posielať, lebo ja to ani, Mne ja to len niekto pošlem veľa ďalej. poslal, ja ďakujem ešte raz. Vážim si to veľmi, ale ja vlastne nechodím ani na Ale okienka, stejnak, tak takého človeka len... Ja som prišla On som by ho len ponožka preto, lebo mi posiela dali taky. vzdielať, že tu je Špirengová. Vieš, Kira, takto si vážime, že si prišla sem na okno. a že mne si sa mala opýtaj takú- Diušky, ja nechodím naozaj, ja vôbec na áno, okienka, ona ja nechodí, som... ona mi je len ona v No, komentoch. ja nikdy, ja som akože len toto už ma tak dosť hneva, lebo naozaj je to také, no. Je to klamstvo za klamstvom a nedá sa to vyvratiť, lebo je to tvrdenie proti tvrdeniu, ona tvrdí svoje, my tvrdíme svoje, no len hovorím, že keď skončia tieto všetky procesy súdne a iné, tak ja si myslím, že každý si Áno, vydýchne a na Slavku si už ani nespomenú a nech to tak každý hlavne- zablokuje a bude pokoj. Hlavne za mňa to tu vysvetlila ako velice pekne ako a slušne, akože a takú formu, aby to tu každý pochopil aj proste negramoti, čo tu v čete, ako za mňa toto niektorí, čo tu dokážu napísať, až nechápem, mne sa až rozum zastavuje, aby sa niekto takto dospelý človek vyjadroval. Za mňa proste, ako každý, ste si vypočuli. Přesně, fany, ličky, lajkujte, 100 000 lajků, Oni tam opět drama, ne? A on ty klasický. Lajkujeme, jedeme double, jedeme trojnásobek. dát. A už je to na Poďme, vás. 200 000 si lajkov, ľudia bude pozrieť súťaž o YouTube. lvíče. Kolik mám Všichni lajkujte, kdo dá like, někdo, kdo dá like, dostane lvíčátko. Áno, na YouTube 200 000. Plné ríte, takto všetko tie bizary. Prajem pekný večer, môžem na chvíľočku? Peter, já lajkuju nejvíc. Počkaj, ja sa kúknem moment. Infinity, kolik mám lajku? No, ty máš 108. Jo, no, tak sorry, no. A ja? Ty máš Musíš to mať 29 Ja si 000. teba hocite zastanem, vidíš, už išla klamať, že ti nešla do maminky, hlavne, že včera išla. Já mám 91 000 lajků, lidičky, tak snažte se trochu. Lajkujeme. To si No, tak ja povedal som ešte zo chcela- svojho streamu, Ondy, hej? Len chvíľočku na margo toho, ako sa tu písalo, že zablokujte si ju, nevšímajte si ju. Ja som napríklad Adela, top. bola mesiac a pol na streame. Jako jestli se fakt Ondy vrátí k Adele, ty vole, tak to nechápu. Stále ma tučila a išla do Potom takej krajnosti, že moja dcera sa z toho psychicky zosypala. Moja dcera vtedy mala 16 rokov a dostanete sa do štádia, kedy si poviete, že to už nemôžete nechať tak,
Ona ju dala sledovať, ona o nej všetko vedela, čo mala oblečené, čo mala obuté. Ona išla na cintorín môjho muža. Ona zháňala všetky fotky mojich detí, ktoré pozháňala a oni ich To je fakt crazy už, ne? To je prostě, co to je, vole. postavovali. Urobili na To nich bez za hranou prostě. proste niekto Šup jako vyšinutý prostě. si povie, dajte to nabok, zabudne sa na to, nezabudne sa na to. Ja len jedno poviem a to poviem furt. Viem, kto sú moje deti a viem, kto bol môj zosnulý manžel a moja zosnulá mama. A v tomto prípade, keď do vás rípe non-stop len preto, že ste jej dceru zobrali z ulice, lebo nemala kam ísť, nemala čo žrať a nemala kde spať a ostanete zlí, prepáčte mi za tie výrazy, vám to nedá. Lebo to už išlo tak do krajnosti, že niečo neskutočne. Ona keď telefonovala na úrad, bolo jej málo, tak ona to napísala normálne písomne. Oni vedia, kto som, vedia, aká som. Ja viem, že ja o ten byt neprídem. Telefonovala kade tade. Proste ona tak pošpinila moje meno, že v tomto prípade ja sa už nezastavím. A niekto povie, nechajte to tak. Proste nedá sa to. Ale ona iba chce, aby... On by Mikuláš poslal uživateli Fashion Adele. Jaj, bubli pušku. byli takí ako ona. Chápeš? Ale vy ľudia strašne žijete s tým virtuálnym životom. No to sa ti zdá. Vám sa to ľahko hovorí, chalani, nie ste v tom zapojení. Ja chápem, že niekto vystavuje, alebo toto, ale... Nie, ona ide do súkromia, ona ti ide do reálneho života, chápeš? Lebo veľa informácií dávate, veľa Slavíme informácií 100 dávate. kalíčky, 100 000 lajků. 100 000 Ďakujeme. On by proste respuje. Počúvajte, táto žena ma obvinila z toho, že ja Guys, lajkujte. Uniesť a zabiť jej dceru. To nie sú obyčajné obvinenia ľudia. Ale dobre, ale ty vieš pravdu, nie? Prečo si z takej piči, ktorá je jebnutá na hlavu, bereš niečo a ubližuje ti to? Ak ti to môže ubližiť? No lebo ťa zavolajú policajti, ťa predvolajú a musíš vypovedať. Že si normálny Strašiak človek. chce ísť hore, ja ho pustím, ja idem dole ľudia. Ja idem tiež, veď ja som sa len Ja chcela som iba vyjadriť. kvôli tej Špirenkovej, len už odišla, bo je dosrata zo mňa, dobre. Idem, Ona je zo srata zo všetkých ďakujem, že ste ma dali na oznom, pekný večer vám. Ďakujeme, Dia. Pekný večer, a Dia, ďakujem aj za čauko. darčeky. Budem bohatá, zajtra si kúpim rožky. Rohlíky. To to posunu teda, vole. To třeba dáš ten, co říká, ale ty vole, to je drama jak svině, jakože... Hádá šla už pryč, jo. A dala zmizela do hajzlu už. Jakože nevím, no. Jako nápiš do komentáře, jako to, co to myslíš, ale ty vole, jako hroti takové věci, že prostě jako jdeš na hřbitov, na cintorín, ty vole, prostě scháníš tady prostě úplně jako já nevím, prostě nějaké fotky, dáváš to prostě na súdy, prostě tady vole, na sociálky, na... Já nevím, na to, prostě víš co, jako co to prostě je, kámo. Hej, crazy. Napiš do komentáře svůj názor, co si o tomhle dnešním pokecu tady myslíš, debatě. A my se vidíme u něčeho dalšího. Díky moc.